Prajem príjemný dobrý deň všetkým. Predovšetkým pozdravujem našich spoluobčanov v Novákoch. Ako som v nedávnych krátkych videách informoval, snažíme sa vo vedení mesta na základe rôznych opatrení organizačného a iného charakteru šetriť finančné prostriedky, čo sa nám v poslednom období darí, a tieto sa snažíme mestu vracať formou nových investícií alebo investícií na obnovu pôvodnej, či už fasády, alebo obnovu akéhokoľvek druhu v prospech občanov mesta. Momentálne tu stojím na námestí SMP pred budovou, ktorú všetci volajú Účko, a všetci túto budovu aj poznajú, s tým, že za mnou boli priestory, ktoré dlhé roky slúžili službám ako drogéria a papierníctvo. V súčasnosti sme sa rozhodli ušetrené finančné prostriedky reinvestovať aj do týchto priestorov, a to predovšetkým výmenou okien a tabulí, ktoré všetci občania poznajú ešte z toho staršieho prevedenia, že boli so železnou, už vlastne aj neuzatvárateľnou bránou. Tieto okná a tabule sme vymenili za nové plastové, pričom rekonštrukcia týchto priestorov skončila len pred pár dňami. Vo vedení mesta si uvedomujeme, že je potreba investovať aj dovnútra týchto priestorov, ale nakoľko nemáme momentálne toľko voľných finančných prostriedkov na celkovú rekonštrukciu týchto priestorov, tie sa budeme určite v blízkej budúcnosti snažiť nájsť, aby sme celé priestory zrekonštruovali a znovu tak prilákali obchodníkov, ktorí poskytnú viac služieb pre našich spoluobčanov v Novákoch. Ďakujem.